Mám tu teraz odvíjač s výtkou, šírka 67 mm, ideálny do dielne alebo do auta, takže ak by ste mali záujem, kľudne volajte, píšte, na všetky otázky vám rád zodpoviem. Odvíjač s výtkou 67 cm, vhodný do auta. Mám tu odvíjač s výtkou, šírka 67 cm, ideálny do auta ako taký tandem k profilovaciemu stroju. Sú tu brzdy, potom španovák z kvalitnej ocele, brzdy, 6 koliesok a samozrejme sú tu aj závitové stojky na fixáciu zvitku. Ak by ste chceli nejaké informácie navyše, kľudne sa mi ozvite. Rád vám zodpoviem.